Ľudia si, tak zarobíme minimum, ale ľudia si to všimli, že dačo sa robí, ne? No. Veď hrádze, veď boli zarosnuté také, ak stromiska, všetko zalesnené, aké by bolo. To sa musí postupne robiť. Tam sa začalo, včera sme tam, dneska sme tam, tak sa musí robiť. A vlastne máte dobrý pocit z tej roboty, alebo? Tak ja som rád, že som tu. A čo vám mám povedať? Ja som rád v lese a prvé začiatky to boli, Milan nám vysvetlil, že ak máme robiť, ja viem s tým robiť. Si myslím, nie Milan? Chytili. Sme sa chytili do toho, riadne. A vy ste vlastne chceli aj pokračovať do budúcna? No, Ja hneď. Ja by išiel aj ďalej. Hej? To jasné, len prostriedky na to treba. No však to musia politici rozmýšľať o tom, že jak to vytvoriť, aby vytvárali sa pracovné príležitosti. Záplavy tak pribudli. My poznáme záplavy veľké v 72. ja poznám, lebo som bol malý vtedy, a v 74. a potom sa začal ten potok vyskalovávať. To pamätám, lebo som bol chlapec a sme sa vozili s autami, predtým to zaplavilo dedinu, všetko. Keby neboli tie odrazové, tam sú koľko, 2 tie väčšie a na spodku sú skoky ešte. Takže keby nebolo to, ja si myslím, že toto musí pomôcť. Lenže treba vyčistiť tie hrádze. To sa musia vyčistiť, ak prídeme dole mechanizmami, lebo tam je už nános veľký. To musí ísť von. No len vlastne prvé je vlastne zastaviť, aby neprinášalo ďalší štrk. Čo budeme hovoriť? My sme rádi. No. Robotu máme, ale len na 4 mesiace. Vybavte niečo viacej. Ja viem, že cez zimu sa nedá, ale zase na rok, že dá, čo budeme robiť. No akože, že plánuje sa, akože, aby ten program pokračoval, takže... Na to treba koruny. A tie treba... Áno. My čo? My za minimum robíme. Viacej nedostaneme. Takže minimum. Ale tak, čo budeme robiť? Ale vždy lepšie, ako doma sedieť.